Dnes ve Věřte nevěřte uvidíte. Kamarád Kongo. Hej, je to ďalší vlog, no aj v krátkom čase to nikto nečakal, ale momentálne ideme do Spišskej Novej Vsi, pretože tam sú spišské trhy, ideme pozrieť našu babičku. 2-hodinová cesta po slovenských diaľniciach, takže bude tak 4, lebo tu sa nedokončujú diaľnice. Ideme my momentálne na spišské trhy, ak by ste niekto nevedeli, čo sú spišské trhy, to sú kolotočariny, najväčšie kolotočariny. Čo to máš? Tému pukátko, keď je horúco. Aj Natálka ide s nami, Natálka, ideme všetci. Neviem, či bude niečo ešte na ceste, ideme proste do auta. To by povedal, že ideme autom, keď som povedal, že ideme diaľnicou, hej, že ideme vlogy. GoPro 2015! Toto, čo všetko ste videli teraz na začiatku, tak celé video bude až na Hero Hero a tam budem dávať plnú verziu tohto vlogu, kde budeme proste ukazovať ako štíme. Som cool, som frajer, vyzerám dobre podľa mňa, Natálka vyzerá dobre, môj brat vyzerá dobre. A ideme ešte k Dušovi na byt, lebo tam nechal otvorenú vetračku a na vetranie okno. A že vraj má byť silné pršanie v Trenčíne. Ideme zavrieť to okno. Všetkým dôležitý content dole v popise Hero Hero. Sielajte mi peniaze prvé 3 dni zadarmo. What's up, homie? Musím vyhodiť smeťu. Tak, tu som vyhodil smeti, tu. Ináč je teplo. Je 300 stupňov a v Spišskej má byť že vraj zase teplo. Vždy, keď je do Spišskej, je veľmi teplo. Zakopol som práve, normálne som si rozbil palec, zase mi pôjde aj krv. Pozerajte, jak uteka. Jak uteka. Jak uteka. Taký slow motion si mi dal. A teraz daj fast motion do slow motionu. Ježiši Kriste, Pane Bože, toto bude najlepší vlog. Že Natáli? Honda, Honda, everyone could see, nothing really matters to me. Ich tempo je vražedné. Chalani z Kobry 11. Vyprankujeme môjho brata. Počkaj, si sa skryjem. Bú! Zľakol si sa? Začína kropiť. No, sme teraz na Salaši Krajinka, pretože v Ružomberku je zapcha asi 30 minút, takže išli sme sa tu aspoň normálne, že na cik pauzu, lebo asi by som to nevydržal. Aspoň sme si kúpili neudené páreničky, teda Natálka kupovala. Môj brat išiel na vecko, ja som bol na vecku a ja si idem vybrať fajnovú paketku. Ale na tej ceste to sú sami dementi normálne, ja to nechápem, že prečo keď kamion, ako ja rozumiem, keď sa niekde ponáhľate, ale to sú väčšinou poľskí kamionisti, slovenskí nie, ale väčšinou poľskí kamionisti sa musia drbať do ľavého pruhu, potom ľudia s karavánom, alebo dodávkári, čo nejdu, že 90, ale idú 95, sa drbú do ľavého pruhu, ja nemám problém, ja to úplne chápem a rešpektujem, ja vždy púšťam kamionistov, vždy púšťam autobusárov, proste, lebo je to ťažký náklad, veľký náklad, ja som rád, proste keď môžem pustiť, že nemusia spomenovať zbytočne, ale keď je prázdna cesta, tak nevadí mi, keď sa dávajú do ľavého pruhu, ja som s tým, akože však v podstate je to ich práca, ja to berem, nikto nechce byť v robote viac ako má byť, ale keď je plná cesta, fakt milión aut a sa drbeš do ľavého pruhu a zbrzdíš celú premávku, je to proste demencia za mňa, normálne žiadna sebereflexia niektorých, väčšinou poľských kamionistov. Aha, môj brat už je tu. Dobrý. A my máme ešte, teda hovorím, dlhú cestu pred sebou kvôli tej zápche v Ružomberku, debilnému Ružomberku. A Natálka už má pareničku. Ja si idem dať tiež, takže ozveme sa až potom, ale musel som sa vynervovať. To je akože teaser na Rocket League. Je to fajn, je to fajn, Takže Oši, už sme tady. Tak to si spustil ty. Takže už sme in Spišská Nová Ves, you know, and look what is there. Hej, takto to tu vyzerá na Spišskej trhy, už je 71. ročník, ale už sme v cieli a pojeme trošku na trhy, alebo keď sa niečo bude diať, tak sa zase ozveme. Poďme. Ahoj. A viete, čo je najväčšia halus? Že keď sa pozriem z okna, tak vidím toto. A to nám tu hrá až do 2:00 rána. Povedz ty. Presne tak. Je to tak. Lula, čo si myslíš? Je to tak?
Už je druhý deň, neviem, jak ma počujete, lebo to je jedno, proste tu je hluk, naša ulica, normálne cez Spišské trhy žije, ale musím povedať, že je to akože fajn, že to bolo fajn, lenže za posledné roky to je, jak to povedať, určití ľudia to tu celkom kazia, ale nebudem sa vyjadrovať proste, radšej, že by som ešte nebol za nejakého diskriminanta, alebo tak. Tu si kolotočári oddychujú a majú karavany a tak a my už pôjdeme do mesta. Včera večer sme mali ešte také stretov, alebo nestretávku, proste sme boli u našej rodiny, bolo to cool. Sme aj grilovačka a tak super, že perfektne paráda. No a dnes ideme na trhy, takže vám niečo z toho natočím, aby ste videli a aké mám pekné fuck you. Jaké točaky. Mňa to tiež niekedy bavilo na takéto veci chodiť, ale teraz už vôbec neviem kolotoče. Niekedy sme sa proste kolotočovali, normálne som išiel na autíčka alebo na také, že euro stali autíčka a potom sme šli za 5 eur no aj na extrémy a takéto veci, čo sme boli pobláznení a adrenalín vstupov. A teraz máte autíčko za 6 eur a tie väčšie kolotoče za 12 a keď nie viac, takže to je masaker. Takže ja sa vyblázním na mojom aute na diaľnici 300. Makode čampnúť. Duško. Ježiš, kamarát. Máťa rád Ježiš. Aj teba má rád Ježiš. Väža kostolná, najvyššia väža. Kde? Spišské Novejsi. A niekde v strednej Európe, jaké pekné zvieratka. A tam je živý. Natálka, vieš prečo k nám nepríde Drakula? Vieš prečo? Lebo tu máme stánok s cesnákom. Chápeš? Môže byť. Môže byť? Zbieraj to. To je dobrý. Dobre, ty si odskúšal. Tu bolo niekedy toľko kolotočov a už tu je nič, už iba všetko pre deti. A viete prečo? Lebo to je drahé a nikto na to už im nechodí. Dnes nám tu dorázil kamarát Kongo. Joj, ho máme s Dušom rádi, on s nami stále debuje, kamarát z Konga, strašne dobrý kamarát to je. No, boli sme na chvíľu doma, lebo sme boli odniesť nejaké tašky, lebo sme mali nakúpené a ešte sa vraciame na trhy, ale proste je to totálny shit. Čo sa týka atmosféry, ktorá bola kvôli kolotočom už nie sú a ako som povedal, je to kvôli tomu, že to bolo drahé a málo ľudí na to chodilo a podľa mňa je vysoký nájom, že sa im neoplatí, takže úplne celá atmosféra už vyprchala z toho. A čo sa týka trhov, čo bolo takedy o remeslách a neviem čo, je to totálny shit. Remesla tam nie sú skoro žiadne, akože či s výnimkom niektorým stánkom, ale skôr sú to poľské sračky a proste alebo no nie poľské sračky, ale proste je to same shit, ako keď máte poľské trhy, proste nakúpené z Turecka, z Grécka, z Číny a hlupáci Slováci to nakupujú. Je tu jedna vec, kvôli ktorej ešte zavrácam na tie trhy a to sú prstenie, pretože ja som zberateľ prsteňov a veľmi rád nosím pekné prstenie a tu na trhoch je vždy, iba tu na trhoch vždy som našiel pekné ornamentové prstenie mužské alebo pánske, ktoré si chcem kúpiť. A takto to tu hraje až do 1 rána. Dobré ránko. Včera večer som už netočil nič, alebo netočil som celkovo, pretože neviem, nechcelo sa mi už po fitku, potom som bol unavený, nechcelo sa mi nič. Čo sa týka akože trhov, ono to je všetko cool, kým je obed, alebo kým je deň, hej. Potom večer sa to zmení na úplný blazinec, trhy už vlastne nie sú, lebo trhy sa zatvárajú, už je len skôr také, že občerstvenie, ináč som na svojom spote, na ktorom vždy natočom. Čo sa týka akože trhov, sú totálne, to je odpad, to už nakoniec nie je ani to, čo to bývalo, takže pre mňa trhy už stratili úplne, že zmysel vôbec na nich chodiť, pretože je to same, proste už iba to isté, čo Poľsko, už to nie je nič o remeslách, remesla sa úplne vytratili, akože odtiaľ už vôbec žiadne remesla tu nie sú, je to úplne, že odpad. Aha, pozerajte tu,
kolotočári. To je najviac cool vec akože na nich, ale tie kolotoče už tu tiež nechodia. Keď chcete vidieť, čo zostane väčšinou po takýchto piatkoch, inak nehovorím o tom, že parkovať sa tu nedá nikde, keď je vlastne, našťastie máme garáž, ale vždy, keď sú trhy, je všetko poobštívané, poobgrcelané, všetko je porozbijané, lebo proste ľudia sa tu nevedia sa tu správať ľudia a to je najväčšia nevýhoda trhov a ja si myslím, že to je akože masaker, že proste potom, ja vám to ukážem len taký malý náhľad toho, čo tu väčšinou býva potom. A môžeme ísť a hop, hop, hop. A to som ešte neskončil. To len tak medzi rečou. Ešte tu som videl jednu takú, že zakopenú. To keď si chcete, že poklad nájsť a potom večer, tak si nájdete poklad. Piráti si zakopávali niekedy poklad, ale aj alkohol. Není to pravda, že vraj minule som bol smutný, som myslel, že piráti z Karibiku. Oští to tu, jak včera v Peťaci na trhoch. Oští to všetko. Akože jediná výhoda, teda nevýhoda toho, že nemám svoj pripínací mikrofón, ale že mám iba mobil, je tá, že proste niekedy si puchnem po tom mikrofóne a je také počuť, také predbehol som ju. Ešte dnes ideme za našou Myško sestrou, lebo proste ona robí, nechápem ľudí, čo pracujú, ale ešte jedenkrát chcem skúsiť skok cez obrovský preskok, ktorý mi včera nevyšiel inak, takže pozerajte sa, dnes to dám. Včera som odišiel s takýmto zranením, s krvavým, dnes to dám. Pekne. Tak vo Fortnite, čo majú toto nové. Ti stalo 1 HPčko. To skoro zobral. Povedz ešte, I'm getting too old for this. I'm getting too old for this. Inak také perfektné sú trhy a takí perfektní sú peťáci na trhoch. Tu včera boli 2 vinové fľaše. Here is a rocket. That's my rocket, you know. 10,000 horsepower. Horsepower? So, where do you wanna go? Natálka! In High Tatras, Hotel Hills, High Tatras, Hotel Hills, High Tatras. We are home. On to tu vlastní. Toto tu je jeho. Áno, áno. A tu je pracujúca spolumajiteľka tohto hotela Hills. Aj s ním. Sme VIP. Miška nám vybavila VIP spot. Tu väčšinou, že milionári jedia. Milionári. Only milionári. Poď ku mne. Poď, prísať sa. To je taký kútik, keď máš GTAčko, bo čo tak väčšinou tí bohatí ľudia sedia v bároch. Najdrahšie víno, čo tu máte. 300 € je najdrahšie. Len 300? Čo to máme potom ešte? Ľadová káva. Mám tak si máš. Duško napíš, za posledné peniaze si bol dať ľadovú kávu za posledné peniaze. Peniaze si kúpil Damn. Najlepšie. Hotel Hills, najlepšia čašnička. Saban. Čo? What's up, čo? VIP salónik. Ja tam idem. Akože jasné, že tu idem, však ja to tu vlastním. Ale príďte do hotelu Hills, lebo proste ja to tu vlastním. My to tu vlastníme. Typni si, koľko stal ten obraz. Koľko stal tento obraz? Áno. Tento obraz koľko stal? No ja som ho kupoval za 200 000. 35 000. 35 000? Len toľko málo ma stal? Tak to dávame preč. Tento tu na čo tu máme, taký dlhý, stal 16. 16 000 ma stal ten stol? Dobre. To není až tak veľa, nestal ma až tak veľa. To je pohode. Pršie, len sa leje, mačičke sa z nosa leje, lebo sfetovala. Taká cool garáž, pozerajte, čo môj detko si všetko tu schovával. Môj detko tu mal nové starožitnosť. A toto je moja prvá taška, čo som mal do školy. Look at this. Spider-Man. Ja stále viem, kde sa ho pozrieť. Dobrý deň. Dobrý. No. Krása. VIP escort. Dobre poličky, ale testo. Yeah. It's me. Nekúpiš ho?
eur. No dobre, takže toto už bude taký vlastne koniec vlogu, pretože už teraz ideme len s rodinou si sadnúť vlastne na ukončenie takého toho víkendíku, dá sa povedať. Vlastne zajtra už cestujeme domov, ešte sme dnes boli vypratávať po detkovi tú garáž, čo ste videli, lebo on tam zberateľ, najväčší zberateľ, všetko tam bolo v tej garáži, všetko sme vyhadzovali, všetko. Bolo tam toho toľko, že dovidenia, to by ste ani neverili, čo to odkladáme, ale takže vidíme sa zase pri ďalšom videu. Ďakujem ešte raz a čaute. Ináč tieto prstenie som si kúpil, neviem, čo som ukazoval, tento tu a ten had.